Nová Magenta 1 spája vaše služby. Čím viac služieb máte, tým viac výhod získate. Magenta 1 sa vytvorí automaticky pri kombinácii aspoň 2 rôznych služieb. Magio TV, internet, paušál či pevná linka. Po vytvorení skupiny do nej vstupujú aj služby predplatenka a program bez záväzkov. V jednej skupine môže byť až 20 služieb. Všetky služby sú vedené pod jedným rodným číslom alebo jedným ičom. Pri vstupe do skupiny získate Magenta 1 zľavu 10% alebo Magenta 1 kredit v dvojnásobnej hodnote zľavy, za ktorý si môžete vybrať z ponuky skvelých benefitov. Po vytvorení Magenta 1 automaticky získavate benefit navzájom zadarmo a prístup k Magenta Mixi balíčkom. S Magenta 1 kreditom však máte na výber aj ďalšie benefity, ktoré si môžete meniť podľa svojich potrieb raz za 30 dní. Pridajte sa k nám a užívajte si množstvo výhod v novej Magenta 1.